Pohostiť hladujúceho, ktorý nám zaklope počas štedrej večere, je najkrajší vianočný zvyk. Hoci máme pocit, že za dverami nikto nečaká, skutočnosť je iná. Na svete hľadujú milióny detí. Naplňte ich tanier nádejou. Kúpou symbolického taniera za 22 € prispejete k zabezpečeniu jedla pre jedno hľadujúce dieťa na celý školský rok. Mary's Meals. Jedlo, ktoré mení život.